Vedeli ste, že lodný a skladový kontajner vôbec nie je to isté? Aj keď vyzerajú podobne, líšia sa od seba hlavne v technických parametroch. Pre rýchlosť videa si povieme len to najzákladnejšie a porovnáme si 20-stopový lodný kontajner a 20-stopový skladový kontajner, nakoľko technické údaje skladových kontajnerov sa líšia od výrobcu k výrobcovi. Lodný kontajner váži 2,2 tony, takže asi toľko ako spokojná samica slona afrického. Za tesným závejom je skladový kontajner, ktorý je o niečo ľahší s váhou v priemere od 1 do 1,4 tony, no môže sa to líšiť podľa výrobcu. Keby ste si takého slona chceli prepašovať z Afriky, síce sa tam nezmestí, ale váhovo by uniesol 25 tón, čo sú asi 4 slony. Naopak skladový kontajner zvládne 10 tón. Lodný kontajner je vyrobený z kortenovej ocele, ktorá je odolná voči poveternostným vplyvom a steny majú hrúbku od 1,5 do 2 mm. Skladový kontajner je vyrobený z oceľového profilového plechu s hrúbkou od 1,2 do 1,4 mm. Lodný kontajner možno premiestňovať plný, naopak skladový kontajner prázdny alebo do hmotnosti 6,5 tony, a to všetko záleží od výrobcu. Viac rozdielov môžete nájsť na našom webe v časti blog alebo priloženom linku.